Ľudia, vítam z dneskajšieho videa s mojou krásnou sestričkou. Čaute. A ešte vám predom hovorím, kupujte si toto tričko, je veľmi pekné a máte tam aj môj nápis. Stojí iba 5 Robux. A dneska budeme hrať Don't get eliminated. Don't get eliminated, to znamená, že nebuď vyradený z hry. Dobre, tak poďme začať. Hej, teraz počkáme. Moja kamarátka sa nám najoinila, ale už začíname, takže nič. A pokiaľ neviete, čo táto hra je, no tak to proste, ty hráš túto hru a ostatní, ty si v takých tímoch, ako keby, v tímoch, červenom a modrom. A vy proste súťažíte, tie týmy súťažia proti sebe. Ten tým, ktorý prehrá, pôjde do vyradzovacieho súboja, potom sa rozhodne, kto bude eliminovaný. Hej, na konci. Hej. Až na konci bude proste na konci tí dvaja poslední hráči, ktorí zostanú, no tak jeden z nich to vyhrá. A keďže som tu ja s mojou sestrou, no tak máme výhodu. Lebo naše 2 hlasy budú stačiť na to, aby niekto išiel do toho súboja. Hej. Dúfam. Dobre, už začíname. Budem hádať. My nebudeme v tom istom týmu. Hej, ako vždycky. To robia schválne. Čierna a biela. Sluší nám to. Ty si biela, ja som čierna. Hej. A ja som červená. A ja modrá. Ja som to tak tušila. Dúfam, že to bude férová hra. Dúfam, že sa na mňa nenaštveš, ak ťa poznám. Počkajte. To je nejaký zemiak v zmrzlinovom kornúte, ktorý má podpätky a kravatu. Tak to je divné. Pokiaľ chceli, aby to pôsobilo smiešne, no tak sa veľmi trafili. Počkaj, budem dobre. Dobre. OK. Ja to zatiaľ ide dobre, Ne! To jak schválne. Oh my god. Dostanem sa ja vôbec hore? OK. Yes, mám to. Si hore? Tak to ťa musím teda vyradiť. Ťa nejako dostať, ale jak? No! Bože, nie. Nie. Ešte. Yes, vyhrávame. Nie. Mne sa to nedá skákať. Je zhodili. Nie. Vy ste tam všetci, to nezvládneme. Ja tam ešte nie som. Ja zhodili. Ale veď, vy máte nadvahu, vy to vyhráte. Ale no, som sa tak snažila. No, tak to nebolo moc snaženie, uznávam, ale... Ajaj. Som tu mala šancu byť. Jeden tam je z nášho týmu, ale pochybujem, že sa tam zostane dlho. Všetky ich zhadzujem. Ja už som hore. Kde si ty? Ja som už skoro. Yes, vyhrali sme! Ja som vyhrala. Nečelíme vyrazovaciemu súboju. Yes. Ja sa rozplačem. No tak mi drž palce, aby som to nebola ja. Každopádne, čo to tu máme? Kúpe si niečo? To je jumpscare. No, niečo ma zaujímalo. Zaujíma ma tento jumpscare. Neviem, či si to mám kúpiť, lebo nie som si istá, či toto video bude mať veľa zhľadnutí. No. Ale skúsi to kúpiť, či? Hej, skúsim. Koho? Ja ty nemôžeš, škoda. Ja nemôžem. Dám tú rúžovku predo mnou. Chudák, rúžovka. Budem to ja v tom nočnom súboji však. Yeah! No, I am safe! Moja kamarátka tam je. Čo? Ktorá? To je ten medvedík? Hej. No. Haha, troll.
Tá švapka je divná. Hej. Jaj. A toto je čo? Ja chcípnu, že to bude niekto, bude mať bombu, alebo sa musíme nejako dostať hore. No nič, neviem, co ideme dělat. Ne, ja neviem, co máme dělat. A chápem, musíme ich zbierať. Aha. No. Wait. Idu už po to. Yes. Červené ti dávajú najviac. Dobre, ja tak beriem späť. Zelené ti dávajú najviac. Yes. Ja sa tak snažím, že to nestačí. No. No. Yes! My sme vyhrali! No, ja som vo vyjadrovacom súboji. Ajoj, sestra. Čo keď bude táto ísť Lea a ja v vyjadrovacom súboji obidve? Neviem. Koho by si radšej zachránila? No, neviem. Ja by som to dala asi jej, pretože to je prvýkrát, vieš? A ty si už vyhrala. Hej, no, o tom ste to zmieniť. Ja som to už raz hrala. Hej, hrala to. Ale aj ona. Áno, aj ja, ale ja som sa pre ňu obetovala, aby to vyhrala. Kto bude eliminovaný? No. Dala som zase trošku. Ja to budem zase v tom súboji. No. Som safe! Ľudia ma majú radi! Zase je tam tvoja kamoška. Hej, vidím. Myslíš si, že to prežije druhýkrát? No to už zase prežila. Však to je super. To úplne jak ja. Ten zemiak tak trolí. Hej. Ale je to vtipné, haha. Ale ja som dala tú rúžovku a tá rúžovka fakt vypadla. Dobre, čo ideme teraz robiť? Uvidíme. Nie. Sorry, ale toto ja nedám. Ja toto milujem. Minule som to vyhrala. No, super. Ja toto nenávidím. Ne. Nepodarilo sa. To nie. Ja nežívam. Bože? Vydržte to ešte chvíľočku, asi nikto, Yes, potom nikto nebude eliminovaný. Yes! Yes, ja som vyhrala, my sme vyhrali. Zase. A ja by som to už niekedy mohla vyhrať tiež. No tak sorry. Moment, tá tvoja kamoška tu nie je? Ona sa silila. Smola. Som ťa tu tak posadila na toto. Tak mi drž palce. Okej. To sme... Iba traja? No. Tak. Koho dáme?
Ja nemôžem hlasovať. Tak ja som dala tú modrú, ale Okay. pôjdem tam asi ja, čo? Mala som čas, Najspíš. budem ja savenutá. Malá. Ja som to tak vedela. Ja si to asi kúpim. Alebo nie. Potom si to kúpiš ty. Pokiaľ bude nejaká súťaž, no tak, a budete tam dve. Yes! Ty si Thank you. získala? Hej. Yes! Yes! Tak si typka myslela. Bye bye. Bye bye. Kara, pokiaľ budú nejaké proste chápeš, že nebudeme rozdelené do tímov, no tak vám dám jumpscare a vyhrám to. A to aj ty dostaneš ten jumpscare, nie? Hej. To je pre všetkých. Hej? No tak všetci budeme mať jumpscare. Ale ja to proste strašne chcem vyskúšať. Tak to kúp teraz. Úplne nepríte. Oh. Počkaj. Robím to, ale keď budem sedieť na stoličke. Viete, tuto budú z týchto kanionov letieť stolička a my sa na nich musíme sadnúť. Mamu! Dobre, jumpscare. Oh. To čo bolo? To ja neviem. Bože, zatvrdí sa. Yes. Zvládli sme to. Ty kokso, ale to bola riadna hlúposť. Keď dám ti stoličku, dobre? Dobre, beriem späť. Oh. Máš stoličku? Hej, mám. Je tu finálová trojka. Čo povieš? Obetujem moju stoličku pre teba. Hej, dobre, ďakujem. Ale pokiaľ to nevyhrám, tak sa zvraždím. Bež. Ďakujem. Dajú! Yes! Ja som si myslela, že... Vika, prosím, dajme to vyhrať. Ale ja chcem vyhrať. Vicky, ne, ale... Ber si ju, dobre, ber si ju. Ty si už vyhrala. No, ďakujem. No, ďakujem, sestro. No, Konečne. dáš tu modrú vlasu, vieš, modrú vlasu. Modrou vlasu? No. Hej. Ja, alebo vieš čo, ja chcem dať gumbal. Tu, Gumbal? áno, tuto. Toto? Yes. Toto? Nejakého dôvodu chcem toto dať. No ťa pustila na tú stoličku? Nie. Ja ju chcem dať iba preč. Aha. Alebo OK. Darwin. Neviem. Ešte niečo. Neviem, či som vám to už povedala, že toto je reálne fake headless, čo mám. Je to vlastne taká... No pokiaľ chcete, aby som vám to prezradila, vám to dáte aspoň 5 lajkov. Hej. Potom si môžete urobiť aj vy takúto. Yes, som safe. Dala si ju do toho súboja. Hej. Kto bude safe? Ona? Ja som ju dala. Som ju dala preč, ja neviem. No, zaslúžila si to. Neviem, prečo si to zaslúžila, ale ako zaslúžila si. No, to je obička. To je asi obíčko. Jestli to obí. Čo to je? Krna. No. Zatiaľ sme tu iba 4 hlavní, ktorí
sa tu dostaví. OK. Čakaj, ja pokračujem, ja som zatiaľ prvá, asi si myslím. Mám to. Videl som tam. Sorry, neboj sa, nedám ťa, keď budem hlasovať, nedám ťa, hej? Videl som to skoro zvládla. No. Dobre, ďalšia bude asi tá rúžovka. Rúžovka. A kde je rúžovka? Tá gumball. Aha, gumball. No tak tá je skôr hnedá. Má hnedé vlasy. Tu máme ice cream. No. OK. Drž mi palce, sestra. Mne je to už iba 7. Ty a všetci ostatní. Zatancujeme si tu niečo. Gumball. Pôjde ona však. Hej, asi hej. Potom pôjde kto? Tak ja než tá, ktorú som predtým dala, eliminovala, tu je furt do hre. No tak to je problém. O čo? Aha, dobre. No bola. Ona je furt do hre? No to nevadí, lebo... Oni sa livli, tie dve sa livli. Hej? Yes. Hej, livli sa, obidve. Super. No. No, tak to nemám rada. Ani ja to nemám. Zostanem zakampená na kraji ešte. No. Je to jak v pasti. To je hrozné. Asi tu budeme jak v pasti, čo? Nie. Tu nedala. Čakaj, ja žijem ešte. Zatiaľ žiješ. Hej. Čo? Nie. Jako? Joj. Bro. Myš. Kde? Kde si? Na takých schodoch. Myš. A to kde je tá myš? Na takých schodov. Schody? Tam, rebrík. Dajme mr uga buga. Uga buga? Uga buga. Ale potom mňa to bude jeden z nás tam pôjde. Podľa mňa to bude asi ja. Ja neviem, oni ma tu asi neznášajú. Ja nebudem safe. Ja som to vedela. Ona si teraz vybere. Typka, ja ťa vyradím, pokiaľ si vybereš moju cestu krásnu. Ja ťa budem sledovať. Jasné, že ma bude spektaklár. No super. OK, super. Ale budem to sledovať, potom toto. Hej. Jasné, že ma bude sledovať. Ja neviem, prečo som a tu ja stále tú typku zničím. Dúfam, že to dneska neskončí tak, že ešte chcípnu. Ne. No. Tak to je celkom dobré. Toto, že je dobré, Hej, chcípnu to je hneď easy. prvé. Viete, mne takéto veci nejdu. Ja neviem, do akej strany to pôjde. OK. Dobre. A čo, dobre skačeš? No. Tak to si už mohla vyhrať. No, tak... Pokiaľ budeš môcť aj ty hlasovať, lebo niekedy sa to stane tým, ktorý spektajte, áno, tak budeš hlasovať za tú modu. Hej. Jasné. Znám ju. No tu budem hlasovať stále.
Haha. Ale budem to ja. Daj tú modrú. Daj tú Dala modrú. som ju. Dobre. Čo? Dúfam, že toto video neskončí. No skončí asi, čo? Ale počkaj, potom vyberieme víťaza. Na konci. Jasné. Poďme tu zostať. Modrá typka to nebude, to je jasný. No, čaukara. Pekne tím. Poďme spolu. Budem čumiť na tú typku. Ty uksovec na to... No tak čo poviete? Čiže dáme toho... What do you want to lose? Nie! Nie! To bolo, že koho chceš, aby prehral. Aha. No. Ja som bola. No tak teraz ona vyberá. Yes! Yes, on to vyhral, super. Super, zvládli sme to. Tak toto je asi koniec videa. Hej. Tak čaute ľudia, asi zase u ďalšieho videa. Bye bye.